Priatelia, som na Luníku 9. Prišiel som oznámiť radostnú správu, že náš úrad schválil skoro 5,9 milióna na výstavbu prestupného bývania. Tu bola tragédia, kde nám zhoreli deti. Som rád, že sa začne stavať, aby sme naozaj to Maštičkovo absolútne zrušili. Teraz závisí na starostovi, ako rýchlo prebehne verejné obstarávanie, aby mohli odovzdať stavbu zhotoviteľovi. Mestská časť už podpísala zmluvu s hotoviteľom a mestská časť pošle na celé verejné obstarávanie na kontrolu na úrad pre verejné obstarávanie. Už nech všetci prestanú strašiť Luníkom 9, lebo Luník 9 to už není to, čo bolo pred 15 rokmi. Hovorím, Luník 9 naozaj sa už stáva naozaj plnohodnotným sídliskom alebo mestskej časti Košice. Tento projekt vlastne bude fungovať na princípe zásluhovosti. Čiže rodiny, ktoré už bývajú niekoľko rokov na sídlisku, ktoré vlastne si platia za bývanie a udržiavajú svoj byt a vlastne podmienka bude aj to, že minimálne jeden člen rodiny bude musieť byť zamestnaný a preukázať nejaký príjem. Samozrejme, je tu ešte veľa roboty, ale verím tomu, že starosta sa bude snažiť, aby ďalšími projektami alebo výzvami, ktoré budú riešiť jednotlivé rezorty, ako aj náš úrad, pôjde projektami do tých výziev. Čiže to je základ všetkého a verím tomu, že starosta to dokáže. Verím tomu, že sa nám podarí na jar začať samotnou výstavbou a do 2 rokov by sme mali kolaudovať a následne nasťahovať rodiny do nových bytov. Systém je taký, že my nastavíme výzvu a každý starosta alebo primátor podáva projekt na to, čo potrebuje v tej lokalite. Čiže nerozhodujem o tom ja, že čo kde bude, ale rozhodujú samosprávy.